Tak v tomto obchode ako asi nebude ten Black Friday, ľudia, čo? Zdravím vás a vítam vás, vážení diváci, gamerky a gamer, vítajte v 7. epizóde našej členskej série na hru Condemned Criminal Origins. A sme v tomto obchode ako? Ja si zoberiem to rameno. Len pár minút tu popojujem, aby som si zase pripomenul ovládanie, pretože pre vás je to možno pár dní, pre mňa chvíľku som zase túto hru nehral, takže poďme prezrieť obchodák rôzy, no. Lídeček. Manekíni. No jasné. No, taký tradičný trop je, že manekíni niekedy ožívajú, že? V hororoch. OK, no dobre. Ach jaj. No, teraz chvíľku potrvá, kým si zase navyknem na túto hru. Tak zmyslom, alebo ako to pomenovať. No predsa len je to taký hororík. Dobre. Kopance, baterka. O! To som bol ja? Asi hej, na to sklo, že? OK, nervy v kýbli za chvíľku. Tu je. Aha, to je prebúradný strop, OK. Haló? Vlastne pre také rýchle zopakovanie príbehu prenasledujeme toho vraha. Našli sme ten jeho úkryt v metre. V tom vagóne sme našli stopy do tohto obchodiaku. A teraz hľadáme asi nejaký jeho ďalší úkryt, čo to je? Prehľadaj oddelenie pre informácie vedúce k podozrivému, no jasné. Joj, pardon. Aj. Vianoce, Vianoce prichádzajú. No dobre, dôležitá otázka, ísť hore? Alebo dole? Hihihi. To suterén je celkom dobrá možnosť, že? Aha. Ani jedno, v poriadku. Počkať, to fakt ani nemôžem ísť ani... To čo je za výmysel? Aha, toto bude. Čo zase? Odíď. Oh. Ďakujem za radu. No výborne. Nie. Oni tí manekíni sa fakt hýbu. Super. Viete, čo to znamená? To znamená, že bude absolútna paranoja teraz každého manekína, čo uvidím. Ale s tým taserom by to možno išlo zistiť, ktorý... Kde? Tomáš, to si ty? Oh no! A už to začína. Už to začína. OK. Asi by som si mal zobrať tú dosku, je silnejšia. Vidím, že to je bezďák obchodiak toto. Počkať, stojan... Ja som sa zlakol, že zoberie celý ten stojan. OK, vezmeme si radšej stojan. Dobre, pamätať si, manekíni sa dokážu hýbať. Prosím, že to pôjde aspoň rozpoznať. OK, vidím lekárničku. Kam zase zdrhol? To si sprístupníme. Tomáš, môžeme to zatvoriť, prosím ťa? Výborne. Aspoň trošku pocit falošnej bezpečnosti. OK. Vezmeme. Zatvoríme. Dobre. Wow. OK. Vidím, že bezďak vojny pokračujú aj tady. Môžem dostať nejaký checkpoint, prosím.
OK. Idem do slepej uličky radšej, lebo odtiaľ to sme prišli. Niečo som počul. Á! To je možno... Dobre, to je asi priateľský bezďak, alebo... Nie, priateľský, ale dvakrát... Neznamená, že nám pomôže. To som ja. Vy tu máte odpadkov? No dobre, pripraviť sa na boj. Čo zase? O nie. O nie, to bola tá ženská. Teda... Ten typ toho nepriateľa, že? Tomas? Mali sme sa radšej nechať zatknúť. Jo, tu niečo na mňa vybafne. A schody hore. Vidím, že tam budem musieť ísť pomocou tejto slepej uličky. Podľa. Som tu na na... Som tu... Au! Au! Na! Som tu na Black Friday! Dostal som leták! Au! To má si v poriadku. No. Ty si myslíš, že ma dostaneš? Keďže ten výklad ide rozbiť? Práve tu sa prezradil. Oj, ty pod so mňou. No jasné. Ja ťa radšej zelektrizujem. Aj keď neviem, či to funguje. Mária, to bolo privítanie od pani. Ááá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 
No výborne, Tomasi. Nazvi to ako prevent... Tak poď! Tak poď, Santo! Ty si myslíš, že som blbý? Poď, Tomasi! Poď, Tomasi! Výborne. Oh no. Oh no. Počka, teraz zobral zbraň, alebo to sa iba preklipol cez tú stenu? O, nie, to som pokazil. Lekárnička je ďaleko... O, výborne. Dobre. O, no tak... OK. Zakončováky nepotrebujem. Ohohoj! Prišiel šerif! OK. Tak šerif odišiel. Dobre, dobre, dobre. Jedna vec. Viem, že tu je jeden ten týpek. Ja odmietam tu nechať niekoho poza môj chrba... Prvá smrť. Prvá smrť v tejto hre. Ten si nejako nepomohol. Počkaj, tu teraz niekto prišiel vtedy. Kde je? OK, tohto by som sa mal zbaviť veľmi rýchlo. No tak. Výborne. No paráda. Že by som to mal? OK, len... Lekárnička? A, tady. Našťastie sa obnovila. Ak sa nemýlim, cez... Tu bol ten revolver, hej. Tak ho vyskúšame znovu. Prvá smrť a trošku je to moja chyba. Leave me alone!
Jeden z nich žije. O, rameno figuríny, ozaj nemusíme sa vrátiť. Dobre. Nežijú? OK. No, škoda tej smrti, ale nehráme to na tom bez smrti. To je škoda. No, nevadí. Tu niečo nie je? To vyzerá. OK. Počkaj, čo? Oh! OK. Overíme, že to bol náš podozrivý, že? Right-handed print missing the right index finger. This matches what we got from the crime scene. I processed all the prints. And Thomas, the print you got from the tape recorder at the metro station isn't on this hand. I don't get it. What does that mean? I'm not sure. I'm just saying that the print from the tape recorder wasn't made by the same hand. To by asi vysvetľovalo niečo, že? Že niekto udrel niekoho, tak jeho otlačok to bude. Ja aj približiť? No ďakujem. Konečne. Give me a sec. Blood droplet size and dispersal pattern indicate victim sustained a heavy blow. Height of blood on the wall indicates it's possibly a head wound. Ďakujem, pani. To ona tu akože kempovala, kým nájdem niečo. Počkať, počuň objekt. Ohoj! Len treba pamätať, že máme len dva náboje, nie je to, že štyri, čo som si myslel. Ja dobre tu kempovala, kým to tu vyšetrím. Ona by tu asi ani nebola, že? Kebyže to sa neviem prehľadať, alebo sa to neotvorí. No dobre. Ah, checkpoint, super. To je moja záchrana. Je nebezpečná, ale... Je to nepriateľ... Oh, no. Dobre. Ja radšej neriskovať. Nehovorte, že ani jeden manekín sa nepohne. Neznášam toto, keď vás hra začne cvičiť a urobiť z vás paranoikou. Daj mi novú, a to je lepšia. Petel? Okej, čo si našiel, Tomasi? Teda... Čo tvoj šiestý zmysel naš? Dobre, ja to tu najprv prezriem! Počkať, aký... Čo? Aha! Takže zase stopy, dobre. Ja ťa vidím, prevíte. Ja budem paranoik. OK, takže išli sme sem. No logické, že sme nešli sem, že? Prezrieme ešte toto. Ja aspoň na teraz mám pocit, že toto je bezpečné. To mohli to byť pekné Vianoce, Tomasi. My sa tu medzi tým musíme... Tu už bude nejaký nepriateľ. Vezmem to rameno, vždy som taký pokojnejší. Uj, tak to bolo šťastie. Roxor. Dobre, prezrieme to tu pomaly. Nech vieme, čo máme na okolí, že? Manekíni. Miláčkovia. Stále platí, že ideme rovno? OK.
Petel? Iná hra, chlape! Potrebuješ tu pekladivo. Á, tak dobre, tak nie je tam to telo. Ja dobre viem, že potrebujem. Kam ideme? Tam, super. Mne sa zdalo, že tam stojí manekín schovaný za rohom. Začínam blúzniť. Výborne! Len 15 minút približne v tejto hre a už blúzním. Jej! Aj stojan. A hľadám tupé kladivo, ktoré neviem, kde bude. Zase. Ja nechcem. Prečo? Aký je rozdiel medzi tupým kladivom? A touto trúbkou, na to, aby si zničil tam ten zámok. Okej. Okay. No v poriadku, tak sa poďme pozrieť do vianočného oddelenia. Ty si nemyslí. Dobre, tuto vyzerá na slepú uličku. Čo? Jasné, tam je tá stopa, čo? Dole sme boli. Ja, toto je poriadne hnusný obchodiak. Vida, dobre sú tu. Akože dole? No počkaj, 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 tam nepôjdem, kým to tu neobzriem. To si nemyslí Tom asi o mne. To tu niekde to kladivo tupe má byť, že... Lebo ja predpokladám, že sa... Jaj, takto my zaskočíme dole a pôjdeme hentam, čo? Ty si istý, Tomasi? Tomasi... Ja ti poviem pravdu, ja by som už dávno zomrel na tvojom mieste. Je kladivo? Bo nemám pocit, že sa sem nejakú vrátime. Alebo? No dobre, v najhoršom tam bude iba nejaká lepšia zbraň, že? Brokovnica, pištol... Nič také, čo by som ja potreboval. Oh! To dáva asi zmysel, že? Že to tupé kladivo je tam, kde ho potrebujem. Lebo to nie je vedľajšie. Čo zase? Čo zase? Iste! Iste! Oh no. OK, takže dvere neotvorím, kým sa ho nezbavím, že? Tak, poď. Ohoj! OK. Za dvere! Za dvere! Zatvor! Uj. Uj, tak ja sa teraz napijem, lebo som spokojný, lebo checkpoint. Mňam, mňam, mňam. Dobrý ľadový čaj. Aj. Takže, niekde to telo je na nižšom... Nájdi cestu na prízemie a pokračuj v hľadaní. Donald, to si na to kápol, Sherlocku. Ne! No asi zomrieme druhýkrát. A kto ma nebude spolupracovať? Oh no. Ne! Nie. Tomasi, rýchlo! OK, kladivo je pomalé, ale zase dáva celkom damage. Kto teraz po mne strieľal? To bol tento. Lebo to bol niekto ďalší. No.
Každopádne očakávam, že zomriem čoskoro. OK, to som netrafil. Kontrola, kontrola, kontrola. Dobre. Výborne. Poď! Yes. Dobre. Autori, aj nejaká lekárnička by sa hodila. Haló? No výborne. Ale no tak! OK, poď tam asi! Kde je? Tak poďte pre Víti! Tak poďte! Asi nejdu, čo? OK, no, keď už viete približne, čo vás čaká, tak ľahšie máte viac života, len písťu. OK, kam približne? Počkať. Aha. OK. Dostať sa sem, no. To znamená, že musíme ísť hen tam niekde? Dobre, dobre, ja chápem, no. Ty. Hra vôbec nerešpektuje to, čo som práve prežil. Aj obchodiak. Aha. Začína mi chýbať metro. Ľahké zvuké prekopenie, ideme na poschodie. Checkpointík, prosím. Ďakujem. OK. Hlava nemôžu, ak nemajú strelné zbrane. Dobre. Tak. Zajistil som... Ohohoj! Čo dívajte, čo som našiel? Hehaha! Plnú 45 kalibrovku. Tak poďte. Počka, tá... Ja som dostal dvoch s tou brokovnicou, super. Okej. Teba si vezmem. Ešte asi zaistíme túto miestnosť, kým pôjdeme ďalej. No dobre, poď. Nenechám ťa tu, lebo zabudnem, kde ste. Tak. Teraz, tam vidím lekárničku. Otázne je, kam zaliezol ten tretí. OK. Vieme, že jeden je tam. Minimálne jeden. Nie som zistý, či to je ale ten, čo tu bol. Koľko? Dve lekárničky, super. Otázne je, je toto správna cesta, alebo tady treba ísť? OK. To nám eliminuje možnosti, super. OK, OK, OK. Máme dve lekárničky, to nám to nám vylieči celý život, keď chceme. Preč tým! Moje dárky! A teraz otázka, kam de... OK. On mal brokovnicu, alebo si ju niekde zobral? 4 náboje, počkať, to nemusí byť iba jeden. Okidoki. Tri broky, no. Dá sa, že bol iba jediný, čo? Chcel by som ísť ešte aspoň k jednému checkpointu. A vtedy by sme to ukončili. Oh no!
Ne, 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 toto ne. Ne, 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 ne. Miláčkovia, toto ne. Prelez, Tomasi. Zoskoč dole, Tomasi. Prr. Checkpoint. Prosím. Yes. Alebo ideme ešte ďalej. Táto sekvencia sa mi nepáči a vracať sa do nej. Ne. Čo tam bolo? Asi by som mal aj vypnúť baterku, čo? Trošku to ničí atmosféru, hlavne v takejto... Oh. No, predpokladám, že dole musím ísť, tak poďme ešte k jednému checkpointu. Čo? Tady máme ísť? Fakt? Čo sa deje? Okej, lekárnička. Viete čo? Toto je vlastne dobré miesto na ukončenie epizódy, lebo sme prešli takou... Neviem, akou pasážou hororovou. Takže ďakujem za pozornosť tejto epizódy. Prajem príjemné hranie, príjemný deň. Ďakujem členom za podporu. Majte sa!